Čo sa vám páči vo vašej obci? Ťažko povedať. Ťažko povedať. Kam by ste nás napríklad vzali na výlet, keby prídeme ako návšteva? No tak je tam nejaké nálezisko vzácneho tetradinitu do toho, alebo je tam potom jedna chalupa prerobená ako múzeum na hore na Župkove hornom a to je všetko. Inšie tam zaujímavé nie je. V Župkove máte veľmi pekný, mne sa tam páči poriadok, takže asi to súvisí aj s tým správnym separovaním. Ale kam by ste ešte nás pozvali napríklad na nejaké kultúrne podujatie? Býva tam niečo podobné alebo nejaké športové? Býva tam kultúrne podujatie na výročia obce, vzniku obce. Väčšinou nejaká hudba sa pozve a po prípade estráda a tak. A býva to pravidelne každý rok, alebo len pri nejakých veľkých okrúhlych výročiach? Tak už teraz v súčasnej dobe už to býva častejšie. Spočiatku to bolo len na tie veľké výročia. A mávate aj nejaké športové podujatia v Župkove? Viete čo, neviem, ja sa zdržujem viac v Žarnovici. Minule ste nám povedali, že ste zo slovenskej Ľupče. Povedzte nám, čo sa vám na vašej obci páči, alebo kam by ste nás vzali na výlet, keby tam prídeme na návštevu? No, takže zo slovenskej Ľupče sa mi páči hlavne príroda. Samozrejme máme Ľupčiansky zámok, alebo hrad, nie som si istý. Určite na ňom by som vás zobral. Alebo takú Šupinskú skalu, Driekinskú skalu, Driekyňa. To je vlastne taká dolina, vlastne, kde je pekná príroda, kde sa vtáci štivocú a veľa zverí je tam. Krásne je to, nádherné. Je to náročná turistika? Zvládli by to aj treba starší alebo malé deti? No, cestu do Driekyni aj z Driekyni je nenáročná, čiže zvládli by to aj starší ľudia, aj mladší. Horšie by bolo na tú Šupinskú skalu, tam je to troška náročnejšie, je to aj kopec. Nie je to značené síce, ale ako by som to povedal, že takí domáci ľudia, tí to vedia, tieto chodničky, takže by som vás tam mohol zobrať. A na hrad je to tiež troška strmšie, ale zvládli by to aj deti, aj dospelí. Dá sa pekne vlastne k hradu ísť aj autom. A na hrade bývajú aj nejaké kultúrne alebo spoločenské podujatia? Áno, bývajú aj nočné prehliadky hradu. A teraz som si všimol, že tam budú také kolobežky dáke. Alebo to bude pred informačným centrum Slovenskej Ľupče také kolobežky. Ale budú aj nejaké podujatia určite na hrade. Nejaké podujatie, ktoré je také, že stále sa opakuje každý rok, s výnimkou trebárs tých posledných 2 rokov? No, tak na hrade, alebo všeobecne? Všeobecne môžete. Takže všeobecne býva to turistický jarmok, ale ten nám vlastne korona prekazila. Nedovolila nám. Ale teraz bude tento rok, maj 28. sa mi zdá. Ten by som vás chcel pozvať, ak nemáte čo. Ale opakuje sa mi zdá, na hrade sú rýchlo, neviem, gajdoši, tí na gajdách, čo hrajú vlastne, tak tí sú na hrade. A to je asi všetko. A poznáte aj okolie, túto okolo Žarnovice, okolo Hodruše, chodíte sem? Áno, mám tu kamaráta, aj kamarátku vlastne, to je taká priateľka. Hej, oni bývajú v Lukavici, tak tam chodím ich pozrieť sem tam. Samozrejme, tu majú aj sestru, rodina taká vlastne, takže je to také rodinné túto stretnutia bývajú. A sem by ste, čo sa vám tu páči v tomto našom okolí? No, tak na tej Lukavici, tam je taký kľud, ticho, čiže tam sa mi páči to ticho, hej, že tam je taký pokoj. A túto Hodruša Hamre, tu som prvýkrát, takže neviem vám povedať. Na teplom pramení ste boli? Áno, tam som bol. Tam je to fajn, len ma to troška mrzí, že už je to tak, že vlastne viac zmedializované alebo viac spopulárnené, že tam už si ľudia robia prístrešky na prezliekanie a takéto, že to už nie je také prírodné, ako to bolo predtým. A keď tam chodíte, alebo keď ste tam boli tam nejakí ľudia, alebo ste vystihli, že tam ste boli sám? Viete čo, ja som tam bol asi o 3:30 ráno, takže ja som tam bol sám. Ale stretávam tam veľa ľudí, často aj auta, rôznych značiek. Nie len stále to. Čo sa vám páči vo vašej obci a kam by ste nás vzali na výlet? Tak u nás je jedno také, akože v Hodruši, akože ísť tuto od nás kúsok do hory a tam je krásny výhľad na všetko a tam je pekné slniečko
A tak by som išla radšej tam, asi tam by som vás zobrala. A ako sa to volá to miesto? To ja nemám šajnu, ja tam nebývam dosť dlho na to, aby som vedela, ako sa to volá, ale je to tam vážne pekné. Ale je to... neviem, či tam nevolajú sa ako, vlastne ako strelnica a kúsok vyššie nad tým. Je to dlhá prechádzka? Na hodinu určite. Zvládli by to malé deti a starší ľudia napríklad? Starší to asi ani veľmi neviem, lebo tam to je to, ale deti určite. Keď to zvládajú u nás naše, tak... zvládli by. Dá sa tam ísť aj s kočikom, či asi nie? S kočikom nie, to by som neradila ísť s kočikom. Čiže je to do kopca? Dosť. Dosť do kopca. A nejaké iné miesto sem, tu v Žarnovici, napríklad, keby vám príde návšteva, kam by ste ho vzali tu v Žarnovici? Na toto vám neodpoviem, lebo neviem. Neviem, kam by som ho vzala. Čo sa vám páči na vašej obci? Kam by ste zobrali návštevu? No predovšetkým on niekde do prírody, pretože tu mám schodieť na križom krážom, takže dokiaľ by bola tá možnosť, tak áno, do prírody. Máte obľúbené miesta tu v okolí? Tak ťažko sa hovorí o nich, pretože každé má svoje niečo, či jedna strana, alebo druhá strana, alebo jazera a tak ďalej. Čiže všetko má sem tam do seba. No, aj športový areál, ktorý je k tomu. Takže je kde, kto ma zaujem. A keby som chcela, aby ste ma zobrali na nejaký tu najvyšší vrch, kam by ste ma zobrali, lebo taký, kde je najkrajší výhľad? No, najkrajší výhľad, no je z Kopaníc, je niečo dobré zo Špicát na Kopaniciach a potom Kerling. No, je to také obce, kde je to trošička už treba šlapať. Na ten Kerling je to ďaleko? Dosť, dosť. No koľko môže to byť, nejakých 7 kilometrov, odtiaľ to. A čo tam je na tom vrchu, čo tam nájdeme? Kaplnka. No a pohľad potom na široké okolie, až prakticky do Žiaru. A... čiže no, najlepší výhľad asi, aký tam je možné. A ešte sa chcem spýtať, bývajú tam aj nejaké omše sveté? Áno, raz do roka je tam vždy. Zatiaľ to nebolo prerušené, a teraz bolo prerušené cez tú chrypkovú záležitosť, chorobu, ale inak je tam každý rok. A nejaké historické miesto tu v okolí, ktoré by ste odporúčili návštevníkom? No tak jedine Bane, a inak historická časť nie je nejaká iná, len Bane. Jednak šachta a jednak potom... tie bane, ktoré sú na Kopanici a tak ďalej. Sú prístupné ešte? No, tie bane sú voľné, no. To znamená, a prístupná prakticky sú všetky, lenže je treba potom niekedy, aby nie zablúdil, tak je treba tam vedúceho, ktorý to ako uvedie. Dokiaľ je to, ale to vo nejakom väčšom množstve, dokiaľ je to samostatné, tak to je problém. Tam musí každý sám, ak to zvláda, ak nie, tak to nemôže ísť.